18. prosince 2025. Prosím pěkně, vánoční besídka firmy Vitalita Eno Lehnice. Náš ředitel se jde připravovat na proslov. Máme tady nejmladší Radunka, tady je. Ahoj. Nemoď balaluudella Kajaavo. Kajaavo. Ja Zoorones. Ahoj. Direktoro. Igen, Zára van. Ja Fifiaknak Kasimilla. Vážené kolegyne, kolegovia, milí priatelia. Dovoľte mi, aby som medzi nami privítal našu hostí. Pán starosta sa omluvil, učiteľ som s ním, ale tu je pani magistra Silvia Lepešová, sú kolegyne v zastúpení. Dnes sa spoločne učíme s rokom 2025. Bol to rok plný víziev, ale úspechov, ktoré by nebolo možné bez vášho odhodlania, profesionality a ľudskosti. Chcem sa z celého srdca poďakovať našim zdravotným personálom sociálneho zariadenia, ale aj kuchyne, administratívnym pracovníkom údržby, ako všetkým, ktorých som nemenoval. Každý z vás je neoddeliteľnou súčasťou nášho spoločného poslania. Nebol to ľahký rok. Hádzali nám kolená v podmoj poisťovne, kontroly, ako aj chýbajúce sestry začiatkom roka, ale s vami sa podarilo všetky prekážky zvládnuť. S hrdosťou môžem povedať, že sme spoločne zvládli situácie, ktoré sa zdali neprekonateľné. A práve v týchto chvíľach sa ukázalo, že sila nášho tímu nespočíva len v odbornosti, ale v ľudskosti, solidarite a odvahe. Nech je rok 2026 pre všetkých a všetkých rokom nových príležitostí, zdravia a pokoja. Verím, že budeme pokračovať v našej práci s rovnakým nasadením a že každý z nás bude cítiť hrdosť, že je súčasťou tejto veľkej rodiny, nemocnice aj zariadenia pre seniorov. Ďakujem vám za všetko, čo robíte pre pacientov, pre seniorov, pre našu organizáciu aj pre seba navzájom. Prajem vám pokojné sviatky, úspešný vstup do nového roka, prajem vám na zdravie.